pondelok popoludní bol pred Mestským úradom oficiálne otvorený ďalší ročník populárnej kampane Do práce na bicykli. Národná kampaň, ktorá si dáva za cieľ podporiť nemotorovú, predovšetkým cyklistickú dopravu, sa v našom meste teší veľkej obľube. Je to už 9. ročník a už môžem povedať, že máme toho veľa za sebou, ale verím, že aj veľa pred sebou. Kampaň pre nás organizuje Ministerstvo dopravy. A ja len nejaký pár čísel na úvod, ktoré mi naozaj ma teší, že vám ich pripomeniem. Do prvého ročníka kampane sme sa prihlásili v neveľkej skupine, 300 aktívnych, cez 300 nás bolo. Do 9. ročníka sme naozaj vyštartovali pompézne. Zajtra je posledný deň, kedy sa čísla sčítajú a budeme vedieť finálne číslo, ale aktuálne nás je 755. Ako zdôraznila duša tohto podujatia Ivana Bobrovská, kampaň Do práce na bicykli nie je súťaž. Bicyklujeme, lebo bicyklovať chceme. A Martin je charakteristický tým, že jeho obyvatelia rozhodne nebicyklujú len v júni počas kampane. Bicyklujeme celý rok, keď sa nám dá. Podstatné je, že v tejto kampani zdáva sa už prestížovať tie miesta, ktoré sa dostávajú na popredné priečky. Naozaj sa zapisujú veľkými číslami do cyklosveta slovenského. Som veľmi rád, že aj tento rok sa podarilo aktivizovať tých, ktorí chodia nielen z práce na bicykle, ale hlavne do práce. Takže teším sa. Tie počty, ja verím, že budú minimálne o nejakú stovku vyššie ako pred rokom. Aktuálny ročník kampane sa nesie v duchu hesla Zmenu máš na dosah ruky. To znamená, že nie je nič jednoduchšie ako na mesiac, potom snáď aj častejšie, vymeniť svojich štvorkolesových miláčikov za zdravšiu dvojkolesovú variantu. Mimochodom, Martinčania sú v tomto smere absolútnymi jednotkami, keďže naše mesto už po piaty raz bojuje o prvenstvo. Želám vám, aby naozaj cesta na bicykli bola pre vás potešením. Tá práca až tak nemusí byť, ale hlavne, aby tá cesta bola príjemná aj z práce, aj do práce. A aj keď naozaj nejde o preteky, ale ja si neviem predstaviť, že by sme tento rok nevyhrali. Naozaj to už to by... Pani Bobrovské, neurobte to, nevyhráme aj tento rok. Krásny a pohodový bicyklový júm prajem. Ďakujem.